Где ты? Tak pičovina toto. Toto? Enter the new nick for Skillan. Leave blank to reset. Čo to je? Kaš? Ježiš. Hopa, to som nechcel. To som ti premenoval meno. Skillan. Sorry, bratu. Hej, ježiš, to bol rej. Slavo, si tu? Ne. Ok. Kde si Skillan? Tu si Skillan, pozval som ťa. No. Skillan, dúfam, že máš vyšší rank ako šerif? Nie. Ok. Rip. Ok, nevadí, vyhráme to aj tak. Vyhráme to aj tak. Dobre, čakaj. Na svrbi. No. Čakaj, hneď tu idem sa oholiť. To si sme rozpíču, Slavo. Poď naspäť ku kompu a poď hrať. To teraz na to, co ty prišiel. Čo? Že si sa išiel oholiť, to si sme rozpíču. Ja aj počkaj, ešte tvár idem oholiť. Ty si debil! Vráca. Ty kokos. Ja aj počkaj, ešte tvár idem oholiť. To ako ty si myslíš, že ťa niekto vidí, keď hraješ matchmaking? Že akože môžeš chytiť nejaké pekné ženy proti tebe, alebo čo? Však teba som chytil, to čo? Ty si kokot, ja nie som proti tebe. A nie som ešte žena, no. Ja nie, že by som na prvé povedal, že ja nie som žena, ja poviem, že ja nie som proti tebe. Dobre, spadla mi hra. Ne, chytíš. Dobre. Poď asi do kart tento. No, no. Dám jumpshot. Už je v kart. Vidíme, tak. Prekobu chas do toho stola. Sú sa auty. Si ochotný počkať 2 minútky, prosím. Som, len sa už napojí. A Frederik celý sa rád, tak ho pozývam a neviem, čo robí. No, tak poď. Slavo, musíme to vyhrať. Musíme to vyhrať, nesmieme sa nechať zahambiť. Výborné, ešte chvíľu to robáte, odbiem hlavu. No. Môžem si ťažšie kýkať. Bože, môj, to jak vidie. A last kde? Teda jeden kde bol? Last? Nie, nie, ale zabil ho, neviem. Jeden odzadu ide. Ja som sa sústrel, to je len. Main jeden. Ide, ide, ide. No, dobre. Slavo, drž piču. Na plant. Centrum. Tak ja myslím, no. Last plant. A last má 150. No poď, však iba jedna hlava stačí. Bože. Bože. Ty si kokot. What? Tak ako je jebnutý tento, ja som myslel, že ide po mne s nožikom, ja odskočím. Fuck off! To čo robil tento? Toxic idú, toxic idú. Volko je toxic. Jeden bol dvere. Jedno začkový main, ešte jeden dvere. Či? Pred B jeden. Bomba B. Aj, lol. Je tam veľa? Ale koľko. Je tu bomba. Máme bombu, chlapci. Jedné dvere. Čo? Som zmetený, koľko znovu som zmetený, nemá vecko. Nechaj ho. Ale čo? Ach, bože. Prometím sa. Ahoj. Dal si prvý, jo? Jajajaj. On je tu. On je tu. A ja tam. GG. Jo. Ne, nepáči sa mi. Fakt tento deal sa mi nepáči. Máš report. Poď von. Takže. Oh my god, what the fuck? What the fuck?
Slavo, ty jsi jednutý, čo vydáváš za zvuky? Jak posunutá šlapka. Dobre, čo ideme? Mahone. To fakt? Není. Schody, schody. Áno, a jeden spejka. Dvaja schody. Pustá hlavu, konektor. Dvaja konektor. Zas dvaja, schody a konektor. Poď, čo mu najebem zo spečka? Schody a konektor. ČO?! Prosím! Zas konektor. Slavo, keď teraz dáš všetky hlavy one tapom, ti dám nejaký skin. Nice. Nerož piču. Poď. To som ja. No, jeden. Flash. Skine. Ja tiež. Boiler, boiler asi jeden. Dobre, tak ja som zapnutý ako kokot. Aj. Kto toto dube v barákoch? Ste to vynašli? Ja. Chlapci, vidíte tam traja, taký bojkovia. Poď sa jak pomaly spolu, už by proste si to... Bude asi peklo. Flashujem peklo. Dobre, mňa zatrafí. Za tebou, pozri! Pozri, jak škrečok, pozri. Zľakol sa a teraz rýchlo čupol.